Ja som tu už bol. Keď tu bola taká pekná pani doktorka. Agáta Janošová. No a čo vám povedala? Nič. Nestihla. Premotávala ma rovnako a ja... No presne toto sa mi stalo. Tak som sa hanbil, že som normálne zdrhol. No tak ale... Povedzme si to ako chlapi. Kto grgá a prdí, zdravie si tvrdí. No to vraví aj naši. Prdia doma jeden pre druhým ako o dušu. Dokonca viete, čo vyhlasuje moja mama? Neviem, ešte si predo mnou neprdla. No má teóriu, že skutočná láska príde až vtedy, keď ľudia pred sebou dokážu sprdieť. No, prdy intimnejšie ako sex. Je to originálna teória, ale neviem, že či by s tým súhlasila moja frajerka. No veď toto. Včera som mal rande. Prvé. S perfektnou babou z netu. Krče, nervozita, aj ruku som moskala a ako som sa predklonil... Vyletiel omamný parfém eau de prdée nad zvukovou rýchlosťou. Urazila sa. Tam si sadnite. Nazvala ma vulgárnym chrapúňom a ušla. Ja som šiel domov a prežral som sa koláčom. No a teraz vám je zle. No ešte ako. A najhoršie mi je zo seba samého. No, slepé črevo podráždené nemáte, ale hnačka, krče v bruchu a zrýchlená peristaltika môžu byť príznakom niečoho iného. Takže ja si na tie vaše prdy poriadne posvietím. Čo mi budete robiť? Zoberieme vám krv, samozrejme, a vyšetríme vám stolicu na prítomnosť baktérií a vírusov. No a keď sa tie nepotvrdia, tak spravíme výdychový test na laktózovú intoleranciu a vyšetrenia gastrofibroskopiou. A po prípade biopsiu sliznice duodena. Toho Boh dá nebude, že môj pacient odtiaľ to odíde bez diagnózy. Ďakujem, že sa mi tak venujete kvôli obyčajným prdom. Ste úžasný. Nie, som len zaprdený lekár v zaprdenej ambulancii. Ale...